ulicami! Benny a povedz, aby skákali! Čo to bolo za zvuk? Vybuchlo lietadlo. Stroskotali uprostred džungle. V lese visí chlap a krváca. Musíme ho skryť. Skryť? A tí, čo mu pomohli. Kde je posádka toho lietadla? Možno zomreli pri páde. Sú teraz v ohrození. Toto tu patrí niekomu, kto žije v dedine. Vyzliecť! Vojnové Kino Plus. Skôr či neskôr zistia, že mu pomáha, že to bude váš koniec. Čínska vdova. V pondelok o 20:25 na Pluske.